V dnešnej dobe takmer všetci YouTubeži a gameži používajú Windows 10. Windows 11? Nikto nemá rád Windows 11. Aj keď sa nám 10 ťažko, ale vážne ťažko usadzovala v našich srdiečkách, pretože predošla Windows 7 bola proste maximálne dostačujúca, ktorá mi po spustení hneď nevycapila miliardu Xbox hier pred ksicht. A keď som do Windows 7 vyhľadávania napísal nejakú vec, tak mi to actually vyhľadalo súbory v mojom počítači. Nejako na Windows 10, kde keď do vyhľadávania napíšem nejakú vec, tak ma to ihneď presmeruje na Bing. Kamo, kto na svete používa Bing? Takže som si povedal, OK, kašľať na sedmičku, kašľať na desiatku a dokonca aj kašľať na jedenástku. Ja idem, dámy a páni, old school a idem sa vrátiť ku starému, dobrému Windows XP. Nie, akože, myslím to vážne. Zaujímalo ma, aké by to bolo vrátiť sa v čase a skúsiť normálne fungovať v roku 2022 na operačnom systéme, ktorý má 21 rokov. Ten operačný systém je skoro tak starý, jak ja. Preto som si na nasledujúcich pár dní dal challenge, aby som si našiel počítač z Windows XP, aby som si na ňom stiahol Minecraft, natočil video z Minecraftu a zostrial ho. Teoreticky by to malo fungovať, pretože kopu z nás ešte hralo a natáčalo napríklad Minecraft na Windows XPčku v roku 2011-12. Problém je ale v tom, že od tej doby vyšlo kopu nových verzií programov, ktoré momentálne používam, ktoré už nemusia byť s Windows XP kompatibilné. Nehovoriac o tom, že počítače z tejto doby sú brutálne pomalé. Takže je len jedna cesta, ako to zistiť. Let's go! Najprv ale budeme potrebovať počítač, ktorý má nainštalovaný Windows XP. Samozrejme, že si viem stiahnuť VirtualBox na mojom počítači z Windows 10 a tváriť sa, že mám Windows XP, to by bolo brutálne easy. Namiesto toho pôjdem na Bazoš a nájdem si nejaký legitimitný počítač zo začiatku 2000 rokov, ktorý má nainštalovaný Windows XP. Takže som zasadol za počítač, išiel som na Bazoš a hľadal som asi pol hodinu ideálny Windows XP notebook alebo počítač do tohto videa. A ako to skončilo? Yes, kamo, toto je dokonalé! Pozri sa, aký malý netbook tu majú a má to Windows XP Home! Hej, na čo by som si kupoval veľký počítač alebo veľký notebook, keď viem urobiť veci ešte zaujímavejšie a kúpim si noťaz, ktorý je skoro tak malý ako môj iPhone. Pozrite sa na tú klávesnicu, ona prerasta cez ten noťaz. Actually, keď som bol menší, mal som možno tak 11-12, prosil som asi 3 roky svojich rodičov, aby som si za moje našporené peniaze mohol takýto malý netbook kúpiť. Stalo možno 200 eur. A oni mi takýto netbook nechceli kúpiť kvôli tomu, lebo sa nebudem učiť do školy a budem na tom maňačiť hry. Takže teraz si v podstate idem splniť svoj detský sen a idem tento netbook kúpiť kvôli videu. Tento noťaz bude brutálne pomalý. Ale bude to o to zaujímavejšie. Takže som zavolal človeku, ktorý tento noťaz predával. OK. Majte sa pekný deň. Typek si reálne myslel, že si z neho robím srandu. Prešiel som sa ulicu vedľa, aby som si vybral peniaze z bankomatu. Ne, kam? Kámo, čo z toho je výber do frasa? A išiel som autom cez celú Prahu. Tam tak brutálne špinavé sklo. Len aby som si tento noťaz vedel vyzdvihnúť. Nechajme ste spicovú? Ne. Jo, tak. Dobrý deň. Idete na pravou? Ohľadom toho malého notebooku. Je to ono, že jo? Takže nejstrajo, kolik asi tam dal cenu? 1100 tam bolo. Je tam teda XPčko, jo? No, je tam XPčko, neviem, jak sa to... Teď som to nabíjel, ale vidím, že sa to nenabilo. To je v pohode. Tento nemá žiadny vady, je úplne super, akože to, že je proste nepoškozený. Proč to teďka jako chcete kupovať, nebo? Asi som divný, ja neviem. Takže prvý úkol som mal splnený. Kamo, yes, bingo! Čo ti dáva? Kamo, to je... Ale čujte na moju dlaň. Takže som išiel domov a zabava začala. Keď sa ľuďom povie Windows XP, no tak veľmi veľa ľudí si predstaví meme, startup song alebo sound, keď sa počítač s Windows XPčkom zapne. To teraz, dámy a páni, budeme počuť. Teda, keď táto celá vec nebola scam a neposlal mi nefunkčný notebook. Predpokladám, že ten notebook asi není nabitý, no? Nie, to by som bol brutálne prekvapený. Tak, nabíjačka je pripojená, ide sa púšťať. Dobrá správa je, že funguje to. Wow, hej, tak toto už som nevidel brutálne dlho. Sledujte Windows XP startup screen. Pamätám si, že toto tu na niektorých počítačoch dokázalo bežať desiatky minút. Tak pomalé boli niekedy počítače z Windows XP. Kámo, toto som nepočul už tak dlho. Fajn, takže zdá sa mi, že počítač funguje úplne normálne. Čo? Z nejakého dôvodu mi nejde hodiť štart, ale moment, ja sa na to mrknem. A jo, ide! Pozrite sa na to. Ja vám ešte ukážem, že čo... Čo? Moment, že by? Ne. OK, takže zistil som, že mašinka funguje len vtedy, keď tu je napojený napájací kábel, ináč keď to odpojím, to tak proste celý notebook zdochne. Hlavne, že bolo v inzeráte napísané, že baterka stále funguje. Bracho, you're full of shit. Teraz budeme znova počuť Windows startup sound.
Nechcem nič hovoriť, ale takýto notebook bol niekedy úplne snom každého jedného malého dieťaťa, ktorý si chcel zahrať tane Minecraft. OK, takže iba aby ste mali prehľad, že aké sú špecifikácie tohto malého noťasu. Má to ani nie HDčkovú obrazovku, čo je nejakých 480p. Má to Intel Atom 1,6 GHz. Má to 160 GB disk a 2 GB RAM. Ale tak pre predstavu, môj iPhone, ktorý mám v kapse, má 3x viac RAM ako tento počítač. Ale aj čo sa týka koncoviek, je tento notebook úplne zaujímavý. Aha, pozrite sa, máme tu čítačku SD kariet, ale keď sa otočíme na druhú stranu, máme tu prosím vás pekne druhý SD card slot aj na tejto strane, takže tento notebook má v podstate dve čítačky kariet. Asi hovoríte, že na čo to je. Reálne v roku 2008, kedy tieto počítače mali úplne na normálku 200 GB pamäte, ste mohli druhý slot na SD kartu použiť na to, aby ste si rozšírili pamäť v tomto počítači. No nie je to bizár? Na to, aby som mohol nahrávať obrazovku Windows XP-čka, tak som si musel do Alzy zajsť po špeciálny kábel, aby som obrazovku z toho netbooku vedel nahrať. Takže keďže tento noťaz nemá HDMI, musel som si kúpiť VGA konvertor na HDMIčko a to všetko smeruje do Camlinku, ktorý vôbec nie je robený na počítače, ale na kamery, ale to vôbec nevadí. Teda dúfam, že to nebude vadiť, pretože mi momentálne na počítači nič nezobrazuje. A jo, vadilo to, pretože asi po 2 hodinách setupovania som zistil, že ten noťaz je tak starý, že žiadna zaznamová karta ho nevie nasnímať. Kamu, ja som do tej Azie išiel úplne zbytočne. No ešte väčšia halus bola vtedy, keď som chcel otestovať kvalitu klávesnice na noťase a otvoril som textový dokument a keď som začal písať... Počkaj, what? Tak som zistil toto. Počkaj, to nemyslíš vážne. Kámo, však tu nefunguje celá dolná lajna klavies. Jo, takže presne ako hovoril predošlý majiteľ. Tento nemá žiadny variant. Asi by som mal tomu veriť. Jo, preto si stále počas predávania produkt skontrolujte, ináč skončíte jak ja. Kámo, bude na tom fungovať PewDiePieová klavesnica? Reálne tá malá PewDiePieová klavesnica je dlhšia ako tento notebook. Jasne, že nemienim byť zaseknutý na takomto jednoduchom probléme. OK, takže táto klávesnica funguje. Type, ktorý mi tento noťaž predával, si každopádne ani nepremazal počítač. To ja som našiel na ploche veľmi zaujímavé veci. Počkaj, what? What? No ale hneď môj ďalší challenge bol pripojiť tento noťaž k internetu a bolo to o mnoho ťažšie, ako som predpokladal. Toho som sa bál. Tento noťaz totiž má Wi-Fi, ale to, že či aj po 15 rokoch funguje... Pome, prosím. ...sa veľmi povedať nedalo. Kamo, ja už tu čakám asi tak 5 minút. Počka, čo? Som pripojený? Let's go! Ojoj! Takže som si urobil neporiadok v celej izbe len kvôli tomu, aby som do noťazu zapojil lanko, ale to mi určite nezaručilo vyriešenie problému. Kamo, why? Vyskúšal som to aj s mojim druhým LAN káblom. Prosím, kamo, spolupracuj. Ne! Môj notebook ani z Wi-Fi, ani z Ethernet portu nevedel prijímať žiadny internet. Nepomohla mi ani diagnostika a taký môj mobilný hotspot z mojho iPhoneu mi na liste ani neukázalo. Ja tu proste svoje Wi-Fi nevidím. Tak čo mám ďalej robiť? Reálne som skúsil aj reštartovať Wi-Fi driver na mojom noťase. Ale no... No ale po niekoľkých desiatkách minútach úplne zbytočného blúdenia v nastaveniach som zistil, že typek, od ktorého som tento netbook kúpil, sa trošičku viac hral s internetovými nastaveniami. No ale aj keď mi internet začal na netbooku fungovať, niektoré stránky mi vôbec ani nechcel načítať. Skúsil som aj iný prehliadač, proste môj notebook internet prijímal a napríklad taký Google mi vôbec nechcel otvoriť. Ale Bing mi otvorí do frasa. Skúsil som teda cez Bing nájsť môj YouTube kanál. Reálne aj ľudia môžem pozerať moje videá na Windows XP. Ale bol som asi iba veľmi nahypovaný. OK, tak môj YouTube kanál mi asi zamrzol celý počítač. Ale samozrejme som skúšal ďalej. Hej, ten počítač je tak extrémne pomalý. Yes! Konečne sa mi otvorila Mozilla. Uvidíme, či to dá. Ne, proste server nenalezem. Proste toto mi napíše stále. A znova mi nejde internet, what? Neviem, ako si vôbec do tohto počítača môžem stiahnuť Minecraft, keď mi nejde ani samotný Google. Kamo, teraz mi reaguje celý Windows. Ach, jej, toto ešte bude sranda. Ale len tak ľahko som sa nevzdával. Načítaj sa mi Pulse. Yes! Keď bol Bing teda jediný vyhľadávač, ktorý mi fungoval, skúsil som si cez neho stiahnuť Minecraft. Ale bolo zaujímavé, že žiadne externé stránky mi na tomto noťase nefungovali. Prečo mi tie stránky nejde načítať? Takže som skúsil nainštalovať do tohto notebooku Google Chrome. Ale ako si môžem stiahnuť Google Chrome, keď mi nejde načítať Google? Takže som bol nútený ísť na môj normálny počítač, tam si stiahnuť Google Chrome inštalačku a cez SD kartu to nejakým spôsobom natiahnuť do mojho noťasu. Ale neúspešne. A sme doma. Jak je žiadna aktualizácia nedostupná? Ja to Chrome ani nemám. No po vyhľadávaní na internete som zistil, že Windows XP už nepodporuje tieto nové prehľadače a že budem musieť stiahnuť špeciálny prehľadač na to určený. Yes, OK. Moment pravdy. Yeah! Kamo, už sme načítali Google. Jo, načítal si Google. Super. Wow. To ťa chcem vidieť, ako tam nainštaluješ Minecraft a striace programy. OK, ľudia, takže môj challenge pre tento deň je nainštalovať na tento malý krpatý počítač Minecraft. Wow, ale prekvapilo, aké by stránka fu... Aha.
Tak nefunguje. Kámo, tento prehliadač je tak broken. Keďže mi Lunar Launcher stiahnuť neišlo, tak som skúsil stiahnuť originálny Minecraft z oficiálnej stránky. Čiže download launcher for Windows 7/8. Pre XP tu nie je nikde. Stiahol som teda inštalačku na Windows 10. Akože, môžem to skúsiť. Ale nenadarmo sa tam píše, že Minecraft pre Windows 10. Musel som teda nájsť nejaký starší Minecraft launcher, ktorý ešte je robený pre 32-bitové Windows XP-čka. Hej, pozrite sa, ak sa to pomaly stiahuje, pritom ten súbor má 600 kilobajtov. Ale hneď potom nastali ďalšie problémy. Aha, ja tu ešte nemám javu. Strávil som nasledujúce obdobie teda hľadaním správnej javy, ktorú môžem na takýto starý notebook nainštalovať. A ešte raz toľko času som venoval tomu, aby som našiel správny Minecraftový launcher, ktorý by mi reálne vedel spustiť. Toto ma raz zabije. OK, takže launcher mám nainštalovaný, keď ho ale spustím, tak mi napíše, že potrebujem... OK, a teraz mi to zrazu len tak zmizlo. Kámo, a teraz mi len tak spadol celý Windows. Pretože Mojang mi reálne nechcel ani povoliť cez ten launcher tú hru stiahnuť, kvôli tomu, že stiahovanie do takého starého zariadenia je nebezpečné. Skúšal som tam teda natiahnuť súbory hry z mojho normálneho počítača, tak či tak to ale nefungovalo. Kámo, ale to frasalo! Všetky erory v launcheri hovorili, aby som si zmenil čas. Ono to aj dávalo zmysel, pretože čas toho noťazu bol nastavený na duben 2001. Takže som to skúsil nastaviť na dátum, ktorý dneska reálne je, a stal sa zázrak. Kámo, nene! Aj keď som sa už chcel stávať, Minecraft nakoniec fachčí. Ale keď vidím, ako sa seká už len to menu, tak nech sa vedieť, koľko by to malo FPS, keby som zapol nahrávanie. Skúsime si vytvoriť nový svet a uvidíme, čo to urobí. Neviem, ľudia, už sa to načíta viac ako 5 minút. Oh my god, ja sa hýbem. Ono to funguje. OK, tak toto vám musím ukázať. Kámo, 0 FPS. Skúsim dať render distance na minimum. Jo, kámo, hneď to ide rýchlejšie. Môj ďalší challenge teda bol natočiť na tomto noťase video, takže som chcel ísť na iPixel. Ale aj tak som skončil v singleplayeri. Jo, pozrite sa ľudia, teraz som v superflat svete a vôbec to nie je až také zlé, ako som predpokladal. Nainštaloval som si nahrávací program a išiel som natáčať. Není šanca, že mám 80 FPS na takom šrote. Jo, čaute, moje meno je Muni a vítam u nového videa. Ako sa máte ľudia? Dúfam, že ma všetci počujete, dúfam, že je všetko fajn. Mám tu Whooping 4 FPS. A dneska si ideme zahrať taký trošku Minecraft Let's Play na mojom notebooku, ktorý som akurát dostal k mojim 12 narodinám. No a dneska čo ideme robiť? Ideme si urobiť nejaké TNT testy a ideme tento počítač úplne odpaliť. Neverím, že toto funguje, neverím, že na notebooku z roku 2008, na ktorom beží Windows XP, aj keď reálne mám skoro úplne najmenšie možné nastavenia, ktoré v Minecrafte existujú a furt mi to ide na 2 FPS-ka, ale hlavne, že to funguje. OK, dáme si tu TNT-čka a ideme to odpaliť. Možno to bude lagovať, možno nie, možno vybuchne počítač a reálne TNT-čko zmizlo. Tak, toto je hrôza. Ach bože, mne je zle. Poďme sa pozrieť na ten klip, ktorý sme natočili. Hell yes, tady to máme. OK, takže nenahralo mi to zvuk. Neviem kvôli čomu. Aha, lebo som idiot. Kamo, Speed Bridge na Windows XP. OK guys, takže doteraz sa nám podarilo spustiť Minecraft a natočiť na tomto malom prdelovi video. A nezaujíma ma, že o čom to video je alebo aké je dlhé. Proste sa nám to podarilo, tečka. No teraz nás čaká asi úplne najväčší challenge a to je nahrať na tento malý notebook profesionálny strihacký program. A v môjom prípade to je Sony Vegas Pro. Ja ani neviem aké pro, lebo neviem, že aká verzia Sony Vegas v podstate bude fungovať na 32-bitovom XP-čku. Ale neskôr som dostal o mnoho lepší nápad. Kámo, tu je Windows Movie Maker. Tento počítač má tak nízke rozlišenie, že aj počítač je zbláznený. Počkaj, toto je ešte starší Movie Maker ako ten, čo som ja používal, keď som bol menší. OK, tak počkaj, tak čo to vlastne robím? Počkaj, kde mám to video? Tu mám video, natiahnem ho sem, ono to normálne funguje. Jaká tu je hudba? O, jasné, Windows XP Sample Music. Kámo, to nerob, hej, normálne teraz sa mi z nostalgia zatočila hlava. Tak OK, no tak dáme tam teda Beethovena. Počkaj, ako urobím strih? S-kom? Ako som... Nie, jak to rozdelím? Tu mám video efekty. Počkaj, nie, vážne, seriózne, skúsim teraz zapnúť Minecraft ešte raz a skúsim urobiť legitimitné Minecraft video pomocou Movie Makeru, lebo tým, že tu nemôžem strihať, no tak ma to celkom limituje. A to som aj urobil, za niekoľko desiatok minút som natočil a zostrihal úplne najlepšie možné video, ktoré som na Windows XP s Movie Makerom mohol urobiť. A aký bol teda výsledok? Yo, čaute, moje meno je Moon a ja vás vítam u mojeho prvního Let's Play na Minecraft. Let's go! Takže dneska to bude môj prvý let's play na hru Minecraft a dneska si urobíme TNT test. Takže poďme si teraz toto TNTčko nechať vybuchnúť. To bol výbuch, čo? Nezabudnite na like a odber. Díky.
OK, takže skúsil som niečo, Sony Vegas to nie, ale klasické videjko ako kidík by som na tom zostrieť vedel. OK ľudia, môžeme sa dohodnúť na tom, že som tento človek splnil. On sa to nezdal, ale urobenie videa na takomto šrote mi zabralo nejaký čas. Ale viete čo, zároveň nechcem na tento počítač veľmi nadávať. Takéto noťasy boli okolo roku 2008 úplne normálnou záležitosťou. A či chcem alebo či nechcem, keby som takéto niečo dostal ako 12-ročné dieťa na hrane Minecraftu, a keby mi to išlo na 12 FPS, bol by som celý bez seba. Toto video som si celkom užil, pretože ja osobne som majoritne vyrastal na Windows XP-čku. Myslím si, že aspoň najmladšia generácia mala taký náhľad, na čo sme gamili my early 2000, keď sme boli vážne malinkí kidíci. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, keď áno, tak dajte like a odber, hlavne odber, ten teraz potrebujem. A keď ešte nemáte môj merch, nájdete ho na moonomerch.sk, tam zároveň nájdete aj najlepší vianočný darček. A ja sa budem tešiť ďalšie videá.